kto sa hrá, ten nehnevá. Týmto heslom sa riadia aj v centre voľného času Stonoška v Senici. V tomto školskom roku tam fungovalo takmer 90 záujmových krúžkov a voľný čas vyplňali asi 1200 deťom. O tom, že sa deti v Stonoške nielen nenudia, ale sa tu aj zabávajú a niečo nové naučia, sa presvedčili rodičia a starí rodičia v stredu 5. júna na podujatí pod názvom Stonoškine vysvedčenie. Na tomto podujatí sa prezentujú prevažne tie záujmové útvary, ktoré sú z tanečného odboru, ďalej z oddelenia kultúry, ale takisto budú vyzdvihnutí aj počas roku ocenení výtvarníci a takisto ešte mnohí iní. Tento rok bol v Stonoške veľmi plodný. Aj vďaka mladej zanietenej učiteľke Kataríne Danišovej sa podarilo úspešne zaradiť nový folklórny krúžok. Veľkému záujmu sa tešila aj gymnastika pod vedením Zuzany Florianovej. Do tanečnej sály Z-ko na ňu chodilo takmer 80 detí. No a na súťažiach žali tanečníci pod lavičkou Centra voľného času jeden vavrín za druhým. Najviac sa darilo tanečným skupinám Sony Andy Jakubcovej. Majú na konte 15 titulov majster Slovenska, 5 titulov majster Európy alebo majster sveta. Skupina získala 28 finálových umiestnení na európskych a svetových súťažiach. Od nemeckého Bochumu cez Švédsko, Norsko, Česko či Taliansko. A v súčasnej dobe tancuje v 7 tých skupinách, podskupinách 165 tanečníkov, ktorí majú od 4 do 52 rokov. Tanečné choreografie s paličkou to sú mažoretky Spirit. 60-členný súbor pracuje pod vedením Žanety Brkalovej a Barbory Parčiovej. Píšia sa 2 titulmi majster Slovenska, 7 titulmi vicemajster Slovenska, viac ako 150 medailovými umiestneniami z 10 súťaží a festivalov v Chorvátsku, Francúzsku, Maďarsku či Česku. Dobré meno Stonoške robia i výtvarníci pod vedením Gerdy Fodorovej, ktorí získali množstvo ocenení na celoslovenských výtvarných súťažiach. Všetci vystupujúci a ich vedúci si z rúk riaditeľa Centra voľného času prevzali vysvedčenia a malé odmeny za ich celoročnú prácu. Vysvedčenia budú dostávať ešte aj gitaristi na svojich koncoročných prehrávkach a so školským rokom sa budú ešte raz lúčiť aj mažoretky a krúžok gymnastiky. Stonoškári však posledným školským zvonením nekončia, práve naopak. Keď školákom zazvoní, tak nastupujeme my. To znamená, že chystáme aj leto 2019, a to v počte 8 táborov, z ktorého 4 budú mestské. No a potom budú ešte tanečné sústredenia tanečnej skupiny Sony, mažoretky budú mať tanečné sústredenie a takisto aj jeden výjazdový tábor, ktorý bude na Pieninách slovenských. Takže veľmi sa tešíme a celý júl a august bude určite vyťažený na 100%. Všetky tábory sú v tejto chvíli obsadené, ale nádej, že sa nejaké miesto uvoľní, je tu vždy a Stonoška pre deti celý rok.